já si myslím, že jsme do zápasu vstoupili dobře, bránili jsme, hráli jsme tak, jak jsme chtěli. Od druhé čtvrtině jsme si mysleli, že to přijde samo, přestali jsme bránit, dostali jsme spoustu trojek a od druhého poločasu jsme to zlepšili a hráli jsme to tak, jak jsme chtěli. Já jsem hlavně rád za vítězství v naší nové hale, první vítězství, který se počítá opravdu, takže za to jsem rád. Hráli jsme hezký basket, relativně jsme byli připraveni na jecování, na koncentrovaní. Výsledkem je vítězství vyšší, jsou tam nějaké body, které musíme zlepšit a uvidíme, jak se bude vyvíjet náš výkon dál v turnaji. Takže do zápasu sme nemali úplne dobrý vstup, aký sme predpokladali. Supera sme nechávali nás doslova zbiť pod košom, nechali sme ich byť agresívni, my sme sa proste nechali si to od nich sa zbiť. Im to dalo konfidenciu do zápasu a premenali koše a mali sme byť od začiatku my byť tí, čo udávajú tempo hry a proste tak. Prvá vec, treba pogratulovať Superovi, ktorý zaslúžene vyhral ten zápas. Pre nás, myslím si, že super skúsenosť, ponaučenie, čo sa týka aj individuálna, aj tímová. Myslím si, že bolo evidentné, že sme boli všade neskoro a potrebujeme si to uvedomiť, pretože pokiaľ hráme s vyspelým Superom, ako bola Ostrava, tak potom to takto vyzerá, nie iba výsledok, ale aj ten výkon nie je na nejakej požadovanej úrovni, ale myslím, že pre nás je super, že sme sa s nimi mohli stretnúť a treba si odniesť skúsenosti, treba v ďalších zápasoch byť tvrdší, treba pracovať koncentrovanejšie, rýchlejšie čítať, je tam množstvo vecí, takže je dôležité si z toho zobrať to, čo je potrebné a byť v ďalších zápasoch, byť lepší, silnejší, koncentrovaný.